Jump. Nie pójdę tam jedynemu. Bo mam jeszcze gimnastyku, a... Nie dopadł. Nie dopadło mi to dobre. No, ja som išiel teraz aj s handstandami. To ma pekne odpalilo. Kamerko, tá gimnastika dobrá? Fajnová. No, máme to pondelok takto, mám vypočítané super, že mám pondelok Z jednotku gymnastiku. Takže vôbec to nejako necítim, ale keď mám takto, že tréning gymnastiku, tak to nedám. Aj kvôli tej gymnastike si sa možno cítil zle na tom ovrecku. Nemal som ho. Práve, že sa nám, úplne náhodou sa nám prehodil, ale na teraz na sebe. Vyňaj. Nebudeme mať mierovú gymnastiku.